this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Menko, a dneska to bude trošku staršia hra, lebo ja viem, že kopírujem youtubera, ale rozhodol som sa urobiť takúto sériu, kde vlastne pojdem od najstarší GTA, čo sa mi dalo nainštalovať, najstaršia, čo sa mi dalo nainštalovať, bola GTA 3, takže keby ste mi písali do komentárov, že najstaršia GTA 1, tak ja o tom viem. No, pôjdem vlastne od najstarších GTAčok a potom pôjdem až na GTA 5 a potom až si vyskúšame vlastne GTA Definitive Edition, že čo sa tam vlastne zmenilo, lebo vlastne teraz tie staré hry, čo teraz boli vlastne, čo sú teraz remaster, akože lepšia grafika, no tak potom si to porovnáme a uvidíme. Takže, máme to tu, ideme start game. Ako vidíte, ja tu už jednu hru mám, ale hral som ju 25. februára naposledy. Dobre, ideme novú hru a tu máte kapténu, takže si ju užijte a... In shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city. Come on!
a dickhead. It's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Aye, aye, get lost. District where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother. Dobre, takže máme tu prvú misiu. To je neuveriteľné staré. Mne sa zdá, že GTA 5 sú 5 hviezdiček a nie 6. Prečo v tomto GTA 6 hviezdiček? Počkajte. Years. DJ Michael Hunt taking you through another set of non-stop. Ja si to tu musím nejak nastaviť, lebo mne sa z toho, mne sa rozbijú uši, počúvajte ma. Dobre. Mne ešte, mne sa rozbijú uši. Ty vole, to je hlasité jak svinia. No dobre, takže. Mám to tu, neviem, proste je to tu trošku novšie, tie väzdičky sú iné a tá mapa je trošku iná, neviem prečo, ale proste chcel som to, aby to bolo na druhom monitore a nejak sa mi to proste zlepšilo tak grafikálne čo. Takže keby píšete do komentárov, že a viem, že najstaršia GTA jednotka, nemusíte mi to písať do komentárov. Proste viem, že najstaršia je GTA jednotka, ale proste sa mi nedala nainštalovať. Pochopte to, dobre. Red light, akože green light, red light. Ty vole, my normálne bývame vo Squid Game, alebo čo? This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes. OK, to sa nejako buglo, prepačte mi, nejako sa to buglo, hej, prepačte mi. Proste sa to nejako buglo. Tu máme garáž. Tu si budeme saveovať hry a... Doje. Ty vole, ja som... Ty kokos, som zaparkoval na pána. Na pána, ty vole. Keď sa na toto video nikto nepozrie, no tak... ja viem, nikoho asi toto nebude zaujímať, ale proste... Ja neviem, proste keď to nebude mať úspech, tak proste to nebudem natáčať a keď to bude mať úspech, tak to budem natáčať a potom sa postupne dostanem až ku GTA 5, ktorý story mod nebudem natáčať, ale online. Samozrejme, uvidíte na môjom kanále GTA online, hej, ale proste ja som starý GTAčka, nikdy nehral. A možno aj vy ste ich nikdy nehrali, tak aby ste nemuseli hrať ich za mňa, tak aby ste to nemuseli hrať vy, tak to hrám za vás. Áno. Dobre. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here. Keby ste chceli, aby som tieto kapceny nehával, alebo proste napíšte mi do komentárov, či chcete, aby som tieto kapceny nehával, alebo nie. Ja proste neviem, či to, či vás to proste bude baviť, ale hlavne vôbec nie, proste je to stará hra, nikoho by to nebavilo, proste ja strašne bojím, že to niekoho nebude baviť, proste.
nemám čo točiť. Hej, back, aha. Tu som taký dement. Čau, ja som... Ježiš, dobre. Čau, ja som debil. Čo chceš odiaľ? Čo chceš? Vypadni, preč? Ty vole, ja som... Pozrite sa na mňa, ja som mister parkovania. Pozera, ty vole, ja som zaparkoval na pána. Ty kokos, to tak to nie. No pozri, ja som zaparkoval na pána. Toto fakt nikoho to bude zaujímať. Ja sa strašne bojím. Konečne máme nejaké tie... Ňam, ty vole. Máme peniaze, to je paráda. To je moc, to je parádička, ľudia. No, ja čo, na čo idem preč, keď tam mám normálne misiu več. To give you this, so here, take it. There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult. Dobre, takže... Som tu, viem. Tu máme, môžeme mlátiť. Tak a mlátime. Bam, bam. Chceš packu niekto? Chce ti niekto packu? Packu chce, packu chce dať? Dobre, ľudia. Dáme to nejaké tie misíke. Misíke. Mám 93 života. Ja som staré GTAčka, fakt nikdy nehrál, ja som akorát tak hrál GTAčko San Andreas, Večku More, ale staré GTAčka, ja také staré hry nehrám väčšinou a preto som robil takéto videa, ale dúfam, že no, ja viem, že to už nikoho nebude zaujímať, ja to už proste viem, poď sem, cipak, dikok. Na pána som ho dal na jeden hit, ty vole, to je také easy. Aha, tak to som, aha, tak čau. Tam jumpoval, vole, to je výška ako prase. To je debil, no tak to sa neviděl. Čau. Počkej, ja mám ešte dobiť? Ja od toho mám zobrať kľúči. Ďakujem. Keby nejaké misie, neviem, a my píšte rady, lebo ja... Ty vole, okej! Začiatočník na YouTube, takže určite to nebude nikoho baviť, ale
prostě, já jen, ty, čo nemajú rád Minecraft, no tak prostě nechcú, aby som točil Minecraft. Prostě niektorí furt hovoria, že prečo furt točím iba Minecraft, prečo netočím nejaké iné hry a prečo... No, a proste dostal som nápad, že natočím niečo staré, tak, taký nostalgický let's play z tejto debilnej hry, ktorá nikoho nezaujíma. Aspoň ja si myslím. Toto video dostanem 5 zhľadnutí za 5 mesiacov. Proste, ja mám máma na Minecraftu 20 FPS a tak si nemôžem točiť proste. Ja neviem. Toto fičalo v roku, ty vole, 2004, či nie? Či v takom roku. Takže takéto let's play je. $4,000. Nice. Čau. Viem, dobre. Samozrejme, z tohoto by mohol byť aj takýto stream, keby ste chceli. Dajte tu, ja viem, je to síce moc, ale dajte tu. Dali sme to na jednom videu a ja verím, že to dokážeme. Dali sme to na Q&A a dáme to aj tu. Dajte tu 15 lajkov a bude z tohoto stream. Debil. Ja vám verím. Keďže sme to na jednom videu dokázali aj 120 lajnutí, to je Matrix alebo čo? Ja som si stáhol, ty vole, GTA 3 Matrix Edition, ty vole. Jak sa to sprintuje? Jak sa to sprintuje, ty vole? Nemôžem sprintovať alebo čo? OK. Proste ja nemôžem sprintovať, to je úplne divné. Tak. Ideme pešo, musíme sa trošku rozčvičiť, musíme mať dobré svaly. Drive is tiež, však ja som ti ju dovezol. Hej, I gotta talk to you. Alright, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo Turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember. This is your foot in the door, so keep your eyes on the road and off Misty. Tomu máme donesť nejakú Diabla alebo čo, more? Tam napísal, že z Diablo, ty vole. Čia? Diablo? Prečo práve Diablo? Keby ste najmä tomu nerozumeli, ja chcel som tu dať akože češtinu, ale nejak sa mi to nepodarilo, takže asi tak. Ale neviem, prečo furt chce tu Misty, keďže som mu nedovedol tu Misty. Dobre. Tam je ty. Prečo v tej GTA 3 sú tak pomalí? Nechápem. Ale pomeň. Čo chce? Nechápem. Ale to je jedno. Take Misty. Máme priniesť Jožkovi Misty. Máme donesť Misty u Jožka. Ja viem, že je tam napísané Joey, ale Jožko je lepšie meno. Pre neho. Jožko, to je najlepšie, Jožko. Dobre, Jožko z Bažín, ideme tam. Dúfam, že keď to je Jožko, no tak bude bývať niekde v Bažíne, ty vole. No a vypadá to jak Bažína, ty vole, takže bereme. Dávam 3 body pre tú hru, lebo proste, to je Jožko proste, Jožko z Bažín.
ty vole. I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right? Dobre. Takže, toto by bolo asi tak nejak všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, môžete dať like. Ak sa vám nepáčilo, kľudne dajte dislike, ale mne to je jedno proste a viem, že toto video je úplne na prd. Ale jak sa, proste keď sa vám páčilo, no tak dajte tu like, proste. Dajte aj odber a zvonček, lebo proste ja sa tie videá snažím editovať čo najlepšie. V popisku taktiež máte, v čom som to natáčal, v čom som urobil miniatúru, v čom som to strihal. Máte tam aj môj setup, aby ste vedeli, aký mám low PC, aký mám debilný Daisy PC. Akože ja viem, procesor mám na to dobre, ale grafickú kartu nie aj nie. Nebojte, môj setup sa zlepší. A práve mám jednu hriezdičku, takže dáme si to trošku taký tóny. A teda ja sa s vami lúčim. Nemôžem si ukázať, ale čus! Ešte chcem povedať, že keď to pozerala Ananas, áno, je to holka, prosím, keď si to dopozerala tu do konca, no tak tu máš prekvapenie, že môžeš byť v mojom videjku a dokonca 5-krát za sebou, takže asi tak no. Ale kľudne môžem ti dať lepšie prekvapenie, keď sa ti toto nepáči XD.